Pôjde premávku v plnom rozsahu medzi Fiľakovom a Lučencom po niekoľkých hodinách. Radovan Kondrlík, Slovenská televízia. Preplnené balíkoboxy a presúvanie zásilok na iné miesto. Aj to je realita týchto dní, keďže na vianočné nákupy stále viac využívame internet. Mnohí uprednostňujú spomínané boxy pred doručením domov. Človek nie je viazaný na príchod kuriéra. Presmerovala, lebo sú teraz plné balíkoboxy. Niekedy tak presmerujú, že musím ísť napríklad električkou. Stalo sa mi už párkrát, že to bolo odklonené. Nevadilo mi to vôbec. Párkrát sa stalo, že mi to museli dať niekde inde, lebo boli plné boxy. V takom prípade sa ten balík pravdepodobne presmeruje na najbližšie voľné, buď odberné miesto, alebo na najbližší voľný balíkobox. Týka sa to hlavne lokalít, Z-boxov, ktoré sú vysoko exponované, čiže kde býva veľa ľudí, je ten Z-box na veľmi dobrej adrese. Za preplnené balíkoboxy môžu najmä zásielky, ktoré si ľudia nevyzdvihnú včas. Keď si zákazník vyberá miesto doručenia, systém automaticky predpokladá, že staré balíky budú dávno preč a uvoľnia miesto pre nové. Toto presmerovanie sa týka približne 4% všetkých zásielok do Z-boxov, kedy sa môže teda stať, že kuriér nenájde miesto, do ktorého by ten balíček vložil. Vianočné obdobie je každoročne pre kuriérov náročné. Tento rok však viacerí doručovatelia považujú za rekordný. Denne doručia o približne 50% viac balíkov, než za rovnaké obdobie v lani. V sezóne je to častejšia situácia, keďže tých boxov je, aj keď každým rokom stále viacej a viacej, tak práve na tú sezónu je to ešte nedostatočné. Tento balíkobox je už plný a ako miesto doručenia sa už ani zvoliť nedá. Kuriéri odporúčajú objednávať balíčky v predstihu, najneskôr však 18. decembra. A ak si chcete byť doručením istý, radšej si ho objednajte domov na adresu. Ľudmila Smetanková, Slovenská